Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videjka. Dneska sme na SGčkách a budú to hry Palermo. Toto nie je môj účet, ako ste videli v minulých videách, je to môj účet Vedátor, bez trojek. Na SGčkách, hrám na ňom hlavne na SGčkách, pretože som hrával na ňom hlavne zo začiatkoch. Čiže budem rád za like a odber a môžeme sa vrhnúť do videa. Aha, vyhrali Innocenti zjavne. Teraz. A to je nice. Tak poďme na ďalšie kolo. OK ľudia, máme tu ďalšiu hru a som Innocent. A budem sa pokúsiť v tomto videu byť aspoň raz murder alebo šerif, jedno z toho, prosím. Nemám na to väčšinou šťastie. Budem rád, keď áno. Tu vám ukážem jednu takú parkourovú cestu. Teda nie, to je zlá parkourová cesta. Inak sa tam inak. To je niekde inde. Skrátka. Fajn, tamto si asi nezoberieme. Tak nič. Dúfam, že nie si vrah. Takže ak sa chcete dostať do takej parkourovej cesty, budete musieť ísť sem. Takto si to tu vyparkourovať za začiatku. Moment. Aha, hej, dobre. Skočiť sem na hlavu. Potom rovno tak. A už ste tu a tak sa môžete schovať, keď tak. Ale neviem, či je to zrovna najlepší nápad, čiže by som to až tak veľmi neradil. Aha, murder umerel. Nice. A to iba začiatok hry. Ešte ďalej toho ďalšieho. Ideme na stred. Čiže toto bude tak akčnejšie. Vidíme. Necháš to? Dobre. Nie. Ešte 3 bedne potrebujeme na to, aby sme mali šíp. A 8 na to, aby sme mali čo? Aj potion. OK, detektív umrel. Niekoľký Innocenti. GG. Nice. Tak poďme na ďalšiu minihru. Takže máme tu ďalšiu minihru. Ako vždy Innocent. To ma nebaví veľmi rať. Ľudia, ja buď vidím murdera a ma hneď zabije zo začiatku, alebo ho nikdy nevidím a ja proste vyhrajem, proste neviem, čo je lepšie. Napíšte mi to keď tak do komentárov a aj z akých miniher by ste chceli, aby som natáčal videá. Vlastne počkať. Ja musím najprv zapnúť komentáre. To sa stane možno, uvidíme. Podľa toho, ako budem mať dobrú pamäť. Či si na to spomeniem, alebo nie. Tu sa schováme. Ľudia. Bezpečné. Dá sa dostať aj tu? Toto skúsim otvoriť. Nie. Ide skočiť. Rozbijem. Nie, tak nič. Tak ideme ďalej. Dá sa prejsť? Dá. Skriňa. Má sa to isté. Tak ideme hľadať teda murdera. Aj keď neviem zrovna, či je to najlepší nápad. Ja idem hľadať radšej. Dobre, nejde ku mne, takže to asi nebol murder. Idem sa skúsiť pozrieť do tej veľkej miestnosti. Či tu niekto nie je. Čestka. Ja si asi kúpim rovno potion, aby že keď tak prežijem. Dlhšie aspoň. Na videjko. Nie, to je murder, to je murder. Super. Alebo sa stane to, kľudne si hrajem a pôjde na mňa murder zozadu. Aj keď ho uvidím, hlavne stihnem uísť. Tak vidíme sa teda pri ďalšej hre. GG, murdry vyhrali. No tak poďme teda na ďalšiu hru. Takže začína nám tu ďalšia hra pekne. A som detektív. Splnený cieľ dnešného videjka. Musím byť buď raz detektív, alebo murder. A ešte aj vyhrať by sa mohol, keď už som detektív. Čepl chcem. Ale nedostanem. Takže budem brať česky na poučný. To je dôležité. Tasím si look do, keď ho budem mať. Ja radšej zatvor. Niekto už umiera. Neviem kde. Neviem, či mám utekať. Keď niekto na mňa pôjde, tak ho kľudne zastrelím, keď umriem.
Bude mať z toho dobrý pocit. Mám také podrženie, že to je on, kámo, ale neviem. To je svojmu. A Prak 201 je so mnou detektív. Tak uvidím, či stýla ako Prak. Neletela raketka. Niekde letela, ale neviem kde teraz. Mordri, kde ste? Kto je to? Tu niekto odchádzal od tých mŕtvolých. Neviem, či aj on je, kámo. Ja sa bojím, že hej. No vidíme a poďme to tu prejsť. Tu sa vraždil, ale že do aleluja. Yes, bol to murder, yes! Nice, zabil som murdera, ešte jedného treba. Aha, dobre, tým. Ja som detektív, kámo. Tam je murder. Né! No, škoda. Ale pozitívne. Zabil som aspoň jedného murdera. Za to som veľmi rád. Tak vidíme sa pri ďalšej hre. Takže je tu ďalšia hra. Aj posledná asi. A som zasa innocent, ako vždycky. Ale dnešný cieľ sme splnili. Bol som raz aspoň detektív. Zabil som jedného murdera. A za to som veľmi spokojný. Kde je tam lietali raketky? Ja idem sem do domčeka. To budem v bezpečí. Mám tu aj čestku. No, aj tu je. Našiel som secret. Tak tu aj ostanem. Kámo. Tu som v bezpečí. Tu ma nikto nenájde. Ja budem žiť dlho. Tak toto je najlepší spot zo všetkých, čo som kedy našiel. Keď fují na mňa nejaký murder, ja tam letím, kámo. Ideme tu, kámo. Ja sa bojím. No, nie to očividne také tajné, ale ja som to našiel iba dneska. Takže ste so mnou, dá sa povedať, odhalili novú secretku na tejto mape. Ak ste o nej vedeli, tak mi dajte vedieť do komentárov. Teda, keď ich zapnem teda. Uvidíme, či budem lenivý alebo nie. Tak ale teraz späť ku hre. Skúsim vystať, je? Nie je to až také tajné vidno. Vedeli, to dosť využíva. Tam niekto umrel, sa mi zdá. A už aj ja. Takže ľudia, to bude do tohto videa teda všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Budem rád, keď zanecháte like a odber. A vidíme sa teda u ďalšieho videjka. Čaute.